Arpad Matejka, Trnava, Jan Liška, poviem okres Michalovce, Eva Copaková Michalovce. Ideme na živo, chlapci, skúsime to dať 10, maximálne 20 minút a Arpad Matejka určí tému. Arpad, určí tému. Určím tému začiatok olympijských hier a odkaz pre súčasnosť. Výborne. Ja som videla iba jeden jediný obrázok, a to na obraz poslednej večere Ježiša Krista s učeníkmi. Videla som tam také stité ksichty, takých transvestita a proste pochybných ľudí. Jednoducho pochybný, zvrátený obraz spoločnosti, napodobňujúci poslednú večeru vo Francúzsku. Teda v krajine, kde bola v roku 1948 prijatá Všeobecná deklarácia ľudských práv 10. decembra. Tak som to zaregistrovala. Na smiech, na hanbu, ohavné niečo a na zvracanie. Tak. Janko, ty si to zaregistroval? Tak priznám sa, ja som to ešte vôbec nevidel, ale poviem celkovo, myslím si, že Francúzsko už asi od roku 1789, od Veľkej francúzskej revolúcie, myslím si, že je dosť mimo. V podstate vládne tam skôr slobodomurárstvo, ktoré je všeobecne proti človeku a proti cirkvi. Tak ani sa nečudujem, že vlastne toto sa tam deje, alebo že takéto symbolika sa tam nejak zverejňuje. Čiže jednoducho však ciele slobodomurárstva sú proste nejak obmedziť človeka, obmedziť vlastne cirkev. No a tým pádom celé ľudstvo, aj celú morálku, znamená to vlastne všeobecný úpadok. Výborne, Janko. Dáme slovo Arpadovi. Arpad, čo ty na to? No, dobre hovoril Janko, lebo liberalizmus, tento moderný liberalizmus sa zrodil vo Francúzsku a odtiaľ sa šíril do celého sveta. Čo sa teraz deje, je pravý obraz Francúzska a keď to môžeme aj troška zveličiť, tak je to celý obraz západnej Európy. Takto by mala vypadať podľa nich predstava o európskej kultúre. Zvrátená. Dekadentná kultúra má byť oficiálnou kultúrou Európy. Prenesený obraz dekadentnej kultúry a z Ameriky sa stáva dominantou kultúry v Európe. A celá Európska únia, celý ten establishment Európy nám tlačí cez gender ideológiu, nám práve tlačí tieto kultúrne prvky, ktoré sú katastrofálne pre ďalší vývoj zdravého človeka, myslenia zdravého človeka. Symbolický obraz poslednej večere, ja si myslím, že znázorňuje aj iné ako to, že dehonestovali poslanie Krista a význam poslednej večere. Ja si myslím, že je to posledná večera pre liberalizmus. Oni o tom asi nevedia. Pre progresívcov a pre liberalizmus, tak myslíš? Áno, to je ich posledná večera. No to je ich obraz. Prestretý stôl, to je Francúzsko momentálne. To je ten prestretý stôl. Áno. A účastníci tejto olympiády bohužiaľ príjmajú nadšene také princípy športového diania, čo so športom nemá vlastne nič spoločného. Všimli sme si, že pred olympijskými hrami cyklisti dostali príkaz od Medzinárodnej cyklistickej únie a od olympijského výboru 37 stupňových horúčavách absolvovať etapy s rúškom na ústach. Áno, čistá zvrátenosť, čistá chorobná. Ja už len pozorujem, kedy dostanú akvabelky, takýto príkaz, a potapači športoví, že budú mať náhubky na ústach namiesto kyslíkov. Toto je súčasť nielen kultúry, ale to je súčasť pominutia zdravého rozumu. Áno, Sodoma Gomora. Na to sa nedá ani myslieť, že takíto primitívy, takíto blbci môžu takéto veci
predostierať. Ale Vymyslieť. nie len oni sú, vinovatejší sú tí, ktorí to príjmajú a ktorí to robia a ktorí to poslúchajú. Osobne si myslím, a to ďakujem vynikajúco, keď môžem nadviazať, že ja som presvedčená, že robia to tak sofistikovane, že oni to nielen vymyslia, ale oni aj zabezpečia, aby sa to dostalo k nám, ktorí nemáme ani záujem o to, aby sme to vôbec videli, zdieľali, neuznávame to. Celá Európa je kresťanská, Slovensko je kresťanské. My vidíme, že je to ako keby obraz Sodomy Gomory, toto vo Francúzsku dnes. A že aj pre mňa už to bol symbol, keď začal horieť chrám Matky Božej v Paríži. To už bol tak jasný signál, že zapálený krov, keď sa pamätáš, nebolo to dávno. Áno, pamätám, áno. Chrám Matky Božej v Paríži v plameňoch. Slovensko, srdce Európy, tu vytriskne síla, tu je to svetlo, odtiaľ zo Slovenska. Našou povinnosťou aj našich politikov, aj nás, aj každého jedného občana, aj každého súdneho človeka je pomenovať toto všetko, vykričať, napraviť, narovnať. A bez ohľadu na to, koľko peňazí majú progresívci alebo ten progresívny liberalizmus a bez ohľadu na to, koľko médií a že či už sú v pozícii, hovorí sa, ako nechcem, mne sa to zle vyjadruje, že zdochynajúci kôň, že najviac kope, ale oni sú šialenci. To sú blázni, to sú patologicky chorí ľudia. To je treba identifikovať, izolovať, odstrániť, hovorím nie zabiť, ale odstrániť zo spoločnosti, pretože oni vlastnia médiá a cez tieto médiá, cez tieto kanály, cez tieto sociálne siete nám všetkým, všimnite si, ako okamžite za pár hodín približia, čo bolo vo Francúzsku. Hej, a aký obraz sveta nám chorý. Toto je diagnóza psychiatrická, je to práca pre psychologov a pre psychiatrov. V prvom rade, a tak ako v našom parlamente to treba identifikovať, izolovať, odstrániť, tak to isté vo vláde všade. Tak to isté treba proste ja poviem tak, vďaka Bohu, že to vidíme, že to je. O to je to viac kričiaca záležitosť, ktorá nás upozorňuje a dáva nám znať, no tak čo Slováci, no tak čo, budete si pekne bavkať, spinkať, budete sa zakrývať, budete sa dať palec hore, alebo vy kričíte, že proste tejto chorobnosti, tejto zvrátenosti už dosť. Dokedy budete ticho? Hej? Takže ono nás to zjednocuje. Ja to beriem, že plevel sa zviditeľňuje a odpadáva. Mne akože napadla ešte taká vec, že jednoducho tá kultúra, ja vidím, že už celkovo umenie a tak, že už možno, že aj 100 rokov začína akože katastrofálne upadať, že to je proste, no, kultúra jednoducho to, musím povedať, že to je to, čo bolo a v rámci umenia hlavne to bolo v stredoveku, možno novovek ešte, ale jednoducho toto, čo teraz vidno, to je absolútna katastrofa, možno posledných 100 rokov alebo 50 rokov dozadu. Demoralizuje sa všetko, no? To už jednoducho, a sociálne prostredie tiež veľmi formuje ľudí, mladých ľudí a tak ďalej. No a ešte v súvislosti s tým Francúzskom mne napadla taká vec, že vlastne aj v období tej veľkej francúzskej revolúcie, čiže 1789, kedy začala, tak vlastne ja tam vidím prepojenie aj s nacizmom a s fašizmom trošku, alebo taká predzvesť toho, lebo vlastne vtedy sa začala šíriť tzv. Keltománia. Čiže síce ja si tiež myslím, že títo však je to vlastne Galia, pôvodne krajina Keltov, ktorí boli latinizovaní, áno, ale jednoducho tam to bolo na silu tak prevedené, že musíme sa oddeliť od cirkvi, lebo my tu prinášame to slobodomorárstvo, takže my nie sme žiadne toto, že nejaký latinský národ, latinskí hovoriaci, ale proste my sme Kelti. A oni vlastne toto taký nacionalizmus začali šíriť po Európe, čiže keltománia, prešlo to do Nemecka, tam to umocnil Herder a potom Wagner svojimi nahrávkami. No a v Nemecku to veľmi, veľmi intenzívne sa chytilo, však vidíme, čo to potom spôsobilo. Čiže šírilo sa to po celej Európe taký nezdravý nacionalizmus. No a čo sa týka Uhorska, ktoré bol našim štátom spoločným, kde žili mnohé národy spoločne,
tieto roky. Po roku 1789 začala najtvrdšia maďarizácia. Čiže nátio Hungarika, žiaden proste iný národ neexistuje v Uhorsku, iba maďarský. A tým pádom tam bolo také, že proste unášanie tých detí, sirôt, maďarizácia, hej, ten spolok Femka a tak ďalej. Čiže ono to má aj takéto dôsledky, vlastne toto všetko, čo sa udialo vo Francúzsku, hej, alebo toto, čo aj teraz nám sprostredkúvajú, že to je proste zvrátenosť, jednoducho. To sa len opakuje, hej. Jednoducho v tom Francúzsku stále neskončí s tým slobodomurárstvom. No povedzme si, Janko, keď dovolíš, lebo máme už cez 10 minút, že môžeme povedať aj o tých lóžach, ak chcete, však vidíme dobre, že je vonku dokument, ktorým vieme, že slobodomurári boli aj Masaryk, aj Beneš, aj Havel, aj ďalší. Čiže nič nové a vidíme, že odkedy to slobodomurárstvo preberá tými svojimi rôznymi symbolmi, znakmi, vplyvmi do médií, do politiky, do hospodárstva, do celého riadenia krajiny, chceli by všetko ovládnuť, že už sú dlho sú už odkrytí. Ja si pamätám ešte ako dieťa, už sa hovorilo, už sa šuškalo. Potom to bol taký veľmi výrazný prejav, keď sa pamätáš Arpad Miloš Kopecký, aký umelec. Áno, jasné, áno. To bolo veľmi silné, na páskach sa to podávalo, počúvali to celé rodiny, zakázané veci. No kde sme sa teraz dostali? Ty si aký pamätník, však si vo veku máš úctihodných a si veľmi čulý a veľmi si dobre pamätáš a pevným postojom si sa zachoval či pri rôznych dianiach na najvyššej úrovni politiky. Takže aj ja si pamätám, však už mám svoj vek a na to vidíme Janko, jak perfektne proste nám tu hovorí, ovláda tú históriu a že to dnešné dianie je fakt chore, je zvrátené, treba ho zvrátiť a vidíme, že ako náhle hovoríš mier, pokoj, nedodávať zbranie, nedodávať do konfliktných rovín. Vtedy si nepriateľ štátu. A je jedno, či si v cirkvi alebo si v politickej strane. Áno, napojiť na teba. No a môžeš hovoriť, Janko, áno. No Arpad. Chcem tomu doplniť, lebo už toto, že by sme to nejak nenaťahovali, ale len toľko som chcel povedať, že vlastne zákernosť je vlastne v tom, že všetci tí slobodomurári, oni od začiatku sa snažia pôsobiť ako to nazvať? Humanisti. Osvietenci. Presne ako humanisti, oni proste, že budujú činnosti, že oni proste sú charitatívnu činnosť vyvíjajú. Čiže presne tak, ako poviem to diabol alebo Lucifer, že nositeľ svetla, on sa tvári, presne diabol sa tak tvári, že on chce robiť dobré skutky. Proste tým pádom oklamujú. A to isté aj oni. Že oni sa tvária, že sú humanisti, a že sú charitatívni a neviem čo všetko. Janko, daj si bližšie mikrofón. Mikrofón si daj bližšie, Janko. Však ilumináti to sú nositelia svetla. Áno, lumen. Ešte keď ja by som na záver som si všimol, keď to analyzujem, tieto diania okolo športu, pretože šport sa stal súčasťou politiky, ano. Nie je to oddelené od seba. Áno, zábavy, Arpad. Ja vo svojej literárnej tvorbe zaoberám sa nie historickou udalosťou, ale súvislostiami tej historickej udalosti. Všimnite si, čo vám teraz poviem. V 30. rokoch olympiáda v Berlíne. Čo rozpútala? Rozpútala druhú svetovú vojnu. Áno. Rinčanie zbraní. Nie rinčanie športových náčiní a tak ďalej, ale zhromaždila šíky armády. Pripravila plamenné reči Hitlera na olympiáde. Nevyzývali k čestnosti, ktoré má prezentovať šport. Ale cesta na východ. Teraz Paríska olympiáda hovorí o mieri. Hovorí o mieri? O vojne. Nehovorí. O vojne. Mám veľkú obavu, aby sa neopakovala história. No história sa opakuje, sa hovorí, že história sa opakuje. Ale myslím športom. Zatiahnuť šport je zatiahnuť do politiky a šport môže rozpútať nástup do
do 3. svetovej pomôcť armáde. Arpad, keď dovolíš, ja mám taký postreh, že myslím si, že v podstate nič nové tu nie je. Zoberme si, že sa aj za Cezara, za cisára, za proste dávno v minulosti, o čom to bolo? Dajte im chlieb a hry. Chlieb, aby sa najedli a hry, aby sa zabávali. Čiže to je taký doplnok. Ale čo bolo prebehu olympijských hier, prestalo rinčanie zbraní na tú dobu. Teraz áno, opačne. a teraz oni to využívajú ako predvoj, ako prípravu, ako predohru na vedia dobre, oni to majú po 80 rokov je po druhej svetovej vojne. Čiže poslední bojovníci, účastníci už vymreli, alebo poslední žijúci sú tu, ktorí si niečo pamätajú. Už príliš dlho bol mier, keďže biznis so zbraniami ide fiči jedna radosť a vieme, že aj tí slobodomuráreko ste spomínali, čo riadia, ovládajú a tie všetky klány, tí Rothschildovci, Rockefellovci, cez iba biznis, peniaze, biznis a je jedno, či je to na úkor rodín, či na úkor národov, či na úkor štátov, na čohokoľvek, tak silou mocou aj teraz vidíme, že zbrane pokračujú a lieky. Ako lieky myslím tým aj vakcíny, hej? Ako formou tých vakcín. To je tiež zbraň, buď na ničenie, hej, alebo na deformovanie, alebo na zabíjanie. A zoberme si, že neštítia sa. Nikdy vedia, že ich sa to nedotkne, vybavia si všelijaké výnimky, aké poschvaľoval Mikas, vieme dobre v tých vyhláškach. 8 tisíc výnimiek si pre členov vlády a parlamentu vybavili, lietali kade chceli, nenosili rúška, neboli zaočkované a ľudí nahnali ako také zvieratá do obory, aby do nich strieľali, aby ich vraždili, aby ich ničili. A pritom sú všetci odkrytí. My vidíme dobre, že sa to neskrie. Každá pravda vyjde najavo a nikomu stromy do neba nerastú. A teraz už to vyústilo v to, už taký konflikt, že už nestačí Ukrajina, tak teraz ako my čujme alebo kúkajme na zvrátených, na chorých, na duševne chorých. Toto sú duševne chorí jedinci, chorí, z ktorých vyrobili ten obraz, kvázi obrazu poslednej večere, ale to je symbol, to je signál, to je niečo pripravené na vypuknutie, tak jak si ty, Arpad, povedal. To je iba odvrátená pozornosť iným smerom do Francúzska, ale niečo majú za ľubom a veľmi vážne. Áno, a ja sa preto pýtam, prečo je pred budovou OSN prekujme meče na pluhy? No tak to som nevedela. Prekujme meč, ale je to obraz... Aký podvod? A to odkedy je tam? A oni prekúvajú meče na pluhy. Opačne, pluhy prekúvajú na meče v súčasnosti. Ja hovorím jedno, že všetko je naopak. Oni tomu, čo hovoria morálka, je zvrátenosť. Tomu, čo hovoria pluh, to je meč. Hej? A tomu, čo hovoria mier, je vojna. A povedia, že je mierová konferencia, v skutočnosti v Davose bola vojnoštvácka konferencia, alebo vojnoštváčov, hej, keď si tak povieme. V Ženeve povedia, že volia, ale oni ju nevolia, ale vytlačia spomedzi seba nejakú tam Uršulu, nejakú babku, ktorá je potomok nacistov, čiže pokračovateľov druhej svetovej vojny, ktorá niektorí hovoria, že ani neskončila. A veľmi radi by sa do tretej a zdá aj zabúdajú na to, že v nej môžu zahynúť oni aj celé ich rody a rodiny. Áno, tam to smeruje, bohužiaľ. Potrebujeme to zastaviť. Tak ako povedal Fico, stavajme tú hrádzu. Tých hrádz stavajme z drobných kameňov, z drobných mechov, alebo nazbierajme tie mechy, z ktorých postavíme tú hrádzu v rôznych dedinách, obciach, spolkoch, bez ohľadu na politickú príslušnosť a bez ohľadu na to, v akej cirkvi alebo v akom spoločenstve sa nachádza. Ak naviažeme tie mechy s pieskom alebo s tým kamením a pripravíme sa, tak v ten istý moment môžeme zabrať a tú hrádzu, ja verím tomu, môžeme postaviť tomu zlu, tomu liberalizmu, tomu nacizmu, tomu fašizmu a tým podvodom, ktoré momentálne zdá sa, že prevládajú, ale oni prevládajú nie v srdciach ľudí, ale iba v tej mediálnom obraze, v tej mediálnej oblasti. Čo vy na to? Áno, keby sme neverili, tak by sme nič nerobili. To znamená, že keď robíme niečo, veríme, že raz musí táto nemorálnosť skončiť. No, isto skončí.
isto skončí. Janko, ešte posledné slova? Každému, myslím, že odporúčam aj sebe v prvom rade odvahu a činnosť v týchto veciach. To znamená, že byť odvážny a spraviť niečo preto, aby jednoducho tieto veci sa zastavili. Hebreji, keď nastupovali do vojny proti Filištíncom, tak sa pýtali Boha, či majú ísť. A Boh im povedal, nebojte sa, ja som s vami, i keď ich je presila. Výborne. Tak, amen. Boh s nami.